Dobrý deň ľudia, dneska máme vo hre Grova Garden. Sme vo serveri teraz, lebo bude admin abuse za chvíľku. Za pár minút začne admin abuse. Tak zatedy čakáme. A zatedy ja to idem skipnúť, dokedy začne Jendal hovoriť. A by the way, toto tu si nevšimajte. Toto niekto, čo je stadiel, lebo to je tak v strede, ale ja mám pocit, že to je ďalší nový event. Takže tam si nemôžem roztiahnuť kameru, takže skúsim nejako to urobiť. Takže som hore, akurát dočiahnem to, čo je. To troška vyzerá ako, není to ani v strede veľa. Takže toto by mohol byť event, alebo to je iba fakeový event. Možno to je iba niekto tam postavila, to je možno od tej typky, lebo keď ona si opravovala, tak ona, toto tu bol, takže z toho. Zatedy čakáme. Ešte zatedy čakáme a nič. Ja sa idem kúknuť na CD, lebo môže byť, že niečo tu je. Som zapal zvuk, takže aby to bolo lepšie, nič. Že či niečo není v shope, alebo v gear, alebo pets. Dobre, nič. No, absolútne nič. Čo ja potrebujem, FedEx. Aha, vedel som to. A hlavne 3 je originálne číslo. Tuto, lebo ja mám dosť veľa peňazí, takže ja môžem kúpiť, áno. Dobre. Toto je keď počkám. Hati hrajú, hati páju. A ja tu mám ešte svoje veci aj. Ja toto všetko otvorím naraz. Tak. Keď skončí tento event, takže idem toto všetko poplejsovať za tedy. Sorry, dobre. Akurát akurát teraz ja som teraz hovoril, že dneska je vôbec live event, akože ja som bol úplne že scared, že na čo som sa pripojil takto skoro. Ale dobre, že akože každý jeden update, alebo neviem čo ani majú live event, tak dobre, že je live event každý jedenkrát. Sa pozriem na toto. To je jaký veľký oný. But I'm gonna start soon. Ja takže tak cca 10 minút asi. No to bude 5 minút. Bože bambu. To bude určite, že čakám, že dá 1000 kerotiek. Reálne sem 1000 kerotiek tu bolo raz už. Na tom jednom šorte. A tentokrát robím video. Takže to bude super. Takže zatedy ešte počkáme, dokedy to začne reálne. Aha, dobre. Už to začína. Už levituje. Dobre, už začína ten live event. Dobre, už je tá muzika. Toto čo je? Dobre, a bude padať za chvíľu. Bože, tento typek nech Enderman nejaký z Minecraftu. On má veľkú dobrú hudbu. I'm bad right now. Ja vím. Ja teraz idem pri počítači okolo... Koľko je asi? 3 hodiny a 15 minút asi. Nie, 3 hodiny a tak 13 minút. Čo
čo ja hovorím? Až padol dole. Tento krab ma trocha otravuje z hovorenia, lebo on stále naháňa ľudí. Or I'm crying Tacos Creek. Ježišimar. It's raining tacos Out of the sky, tacos. Don't need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos. Out of the street, tacos. All the Jenny, lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum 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 yum. It's like a dream. We are hosting on admin abuse. It's like a command station. Pravda, actually. To je ako command station, actually. Lettuce, cheese, go. Lettuce, cheese, shell. Everyone has their little job. There has this got everything. Oh my god. Dice yo. Dice Peter. Well, it's just a platform for it's just a platform I built or left. Боже, тут далеко, добре було там. So in like 30 minutes, it will be on a cloud low. Okay. To čuj! Bro, bude Sigma, ide dá určite Elder Strawberry do Seed Shopu teraz určite. Určite dá niečo také OP do shopu teraz. A do Giru. A na Peto nemá asi. Ale ja som tým typkom povedal. Should I run some OG admin weathers this week? No keby to bolo dneska, tak áno, môžeš dneska. Na druhý týždeň asi nemôžem, to budem na mobile hrať, takže radšej daj dneska a na druhý týždeň budem hrať na mobile a nedávaj také silné, lebo môj mobil vybuchne. A keby bol Elder Strawberry, tak to by bolo super. Vieš, lebo nič tu nebýva. Dáne, ale automatically. What the hell? Blood all. To je. Wait. Toto je one. To je red light, green light. Koľko je na to? Yes! Dostal som nejaký kozmetik, takže ukáž, čo je v gire. Ja neviem, čo je v gire. I'm raging, I cannot do this. Ako ty to nemôžeš urobiť? Však ty si to nastavil. I'm raging, I cannot do this. Čo máš minútu? Dáš to, Jendo. Potom dostaneš takýto kozmetik, čo je toto taký vlastne ako stoplight. Dobre, mení sa to.
A nič tu absolútne není. I was actually getting mad at that event. Wow! Maybe the rumors are true. The map is a carrot. Vieš, aký ja mám pocit, že urobí? On tuto dá nuk, kerotku, v jednu veľkú tučnú kerotku, tam musíš naplniť všetky kerotky a potom vybuchne celá mapa. To je naplánované, to bolo. Hovoril to Krikra vtedy. Čo je? Ja je magnetiky. Magnetiky. Vedel som to. Nový event. Lollipop. Lollipop. Nemám peniaze. Zase. To sa stáva. Master. Dobre. Godly a Meister. Godly. Die, Elder Strawberry! My internet is so laggy. I can't run this. Black hole. Yippee! Yippee! I feel I'm reaching out tonight. Yippee! Ja idem na to. Voda. Pôjdem na toto. Oh my god. Ja som to skoro dal, len ja nevidím absolútne nič. Absolút. Vodka. Absolútne akože blízko to som bol. Gear shop, teraz si čo ma moc nezaujíma. Meteoroid incoming, run. Ja nebudem run. Nie. Ale meteoroid ide. Oh my god. A to padlo hneď sem. To čo je? Should I run some discos or some restock? Restocks, prosím. OK, teda neviem, či ide disco alebo nejaké stoky. Veľmi trvám some admin abuses. OK. Počkaj. OK, toto vyzerá, že 1060 kerotiek. OK. Dneska kupujeme všetky. Každá jedna kerot. Jeden. Čokoláda prší, len nelej sa. Čokoláda leje hora dora mola. To čo je? Jej. To čo je ten bombardino krokodilo, či čo to čo je? Filmovaj to. To čo je? Nejakí roboti. Roboti z Ameriky. Oil or body. OK, I'll do a stock. John Shock. Carrot. John Shock. Hey. John Shock, však daj nejaký stok. Burning Bud.
OK. Keď je vždy na ten zlý tlačítko. 40 milí, bye bye. Čakám. Ja boja. Tento tu je. Ja ten... dobre. Aha, dobre. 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 Krásne. Volcano? Nie. Natural disaster. Natural disaster. Nie. Toto je natural disaster. Toto všetci robia v natural disastery. Hore. A vyskočí donútra. A padol som cez mapu. Dobre, tak teda... To je cool. I'm not listening to my lawyers. I'm starting the gear shop. OK, stokuj. Ja chcem Grandmaster Sprinkler, prosím, ďakujem. Alebo Lollipop je v stoku. Ja neviem, čo som povedal. Dneska budú mať všetky. Koľko mám miliónov? Ja mám iba 4,5 biliónov. Už mi to ide dole. Idú mi dole peniažky. No ja toto nemám, tak kde si Billy? Billy Cactidol. Guys, my lawyer is calling me. He said don't stop master, it's too OP. Ideš to spavnúť, prosím. Spavne to. Ja som to I'm going crazy. Ideme si sa sotísku. party time. To čo je? Elder Strawberry! To tiež som išiel do neba. Jupi, jupi, jupi. Daj mi ten gearshop. To čo vybuchlo? Atomovka. Yes, yes. Grandmaster. Keď sa zase to extrémne. Počkaj. Tancovať. Au. To je leto nové. A tu majú paradajsek. To celé, to celé. Á, pekné to je. Jupi. Slnko. DJ Sam. Ten, čo tam predáva rajčiny. Ten dáva... Je DJ. DJ Peter Pan ešte. DJ Separ. O čo, banány lietajú? No jablká tam lietajú. To čo tam lietajú? Prečo tam lietajú ananasy? To čo je? Je dobrý time si troška zatancovať.
To čo je zas? Zasa ide red light, green light. To reálne zasa ide red light, green light. Zasa ide red light, green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. To som to. To čo tu liete? To čo je? To čo je? Stoplo. Ja neviem prečo. Nič. Nefunguje ani jedno tlačítko. Konečne zasa diskotéka, keby som sa nedozeral. Ideme na DJ party. Čas na restokovanie. Ja budem taký nebohatý. No, godli. Hop, hopa, Gamma Star. Obi? Dostaňme asi niečo zadarmo. Obi, 70 sekúnd, to mám minútu ráno. Obi, 3000. Obi. Kerot. Parkour. Ja som majster parkour v Slovenskej republice. 1-1 je safe. Vieš, podľa mojich kalkulačiek. Jaj. Ktoré je správne, ja neviem. Toto je. Ježiši Mária. Aké easy. A máme tu. Vieš to nás? Nedá sa ešte. Štoli. Ja idú dole. O, nemôžem. O, môžem. Ahojte, panovia a dámové. Ahoj, ja som mini DJ. Ja som tieto tlačítka tuto, takže mini DJ, čaute. Čau, admino, boss. Čo tu bude? 21. Who's counting down? I am. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Nový update je tu. Receive Garden Guide. To čo je? Beanstalk Groot? Ako toto funguje? Oh. Ja, toto je vyzerá easy. What papala. Ok, však to easy reálne. To je reálne easy, však dáme toto Beanstalk. Beanstalk. Vieš, lebo to si nebudeme všimať. Dám disko, dám som disko. No, ja mám disko, takže ďakujem veľmi krásne. Je toto? Áno, toto je tá istá cena, takže. It's raining tacos from out of the sky. Tacos. Don't you know that's why? Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. No máš typenko.
A neviem, či to bol dobrý nápad. O, ty si na to prikopil. O, to potrebuješ prikopiť. To potrebuješ kopať. Like a dream. Ňam, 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 ňam. Toto je ako funguje. Ó, toto je pekné. Player, la, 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 la. Achievements. Takže pre tento update video bude všetko. Dobre sa vyspíte, takže čaute. Majte výborný, krásny deň alebo noc. Takže dobrú noc alebo dobrý